Zinformovať o tom, že vláda schválila finančný príspevok pre zariadenia sociálnych služieb na budúci rok. Z tohto finančného príspevku sú prakticky výlučne financované platy zamestnancov sociálnych služieb tých zariadení, ktoré sú obecné, mestské a neštátne. Som rád, že v porovnaní s rokom 2020 ide o navýšenie o 34%. To znamená, ten príspevok, ktorý štát poskytuje na platy zamestnancov zariadení sociálnych služieb, sa v porovnaní s rokom 2020 v roku 2023 zvýši o 34%. V roku 2020 sme reálne dali na, ako finančný príspevok na platy zamestnancov zariadení sociálnych služieb 150 miliónov eur, v budúcom roku dáme 201 miliónov eur. To znamená, to je ten spomínaný náraz do 34%. Samozrejme, v jednotlivých, povedal by som, tabulkách pre rôzne typy služieb a rôzne typy odkázanosti sú tieto nárasty rôzne. Chcel by som vám povedať, že čo sa týka príspevku pre pobytové zariadenia sociálnych služieb, tak tam vlastne v porovnaní s rokom 2020 už bude ten celkový nárast finančného príspevku 24%. Čo sa týka ambulantných, tak tam taký priemer je 23% nárast. Úplne najväčší nárast máme v zariadeniach krízovej intervencie. Aby ste si vedeli predstaviť, to sú napríklad týrané ženy, týrané deti, bezdomovci. Tam ten nárast je v porovnaní od začiatku tejto vlády o 82%. Teším sa, že tento návrh prešiel vládou konsenzuálne a teším sa aj to, že vlastne v pripomienkovom konaní k tomuto návrhu boli odstranené postupne úplne všetky rozpory. Často teraz hovoríme o navyšovaní platov zamestnancov nielen v štátnej správe, ale aj pre zamestnancov, ktorí konajú vo verejnom záujme a nepochybne zamestnanci zariadení sociálnych služieb konajú vo verejnom záujme. A takýmto spôsobom im vieme garantovať ďalší prísun finančných prostriedkov aj v budúcom roku. Takže toľko z mojej strany, nech sa páči priestor pre vaše otázky. Nebudú vyňatí, to bol návrh pána ministra financií. Samozrejme, že tak ako som hovoril aj v minulosti, hovorím aj dnes, že v prípade... Toto je, povedal by som, štandardný nástroj, ktorý robíme každý rok a navyšujeme príspevok na platy zamestnancov. Čo sa týka tých rokovaní so všetkými zamestnancami v štátnej službe, verejnej službe, budeme trvať na tom, že o rovnaké percento finančných prostriedkov majú byť zvýšené aj platy pre zamestnancov v zariadeniach sociálnych služieb. Dospeli ste teda aj k nejakej dohode, čo sa týka toho príspevku ako takého, keďže bez koaličnej dohody oznámil premiér s ministrom toto? Dnes bude rokovanie alebo odštartovanie kolektívneho vyjednávania so zástupcami odborových zväzov, aj s pani prezidentkou Konfederácie odborových zväzov pani Uhlerovou a tam verím, že sa posunieme ďalej. Čo sa týka tej koaličnej atmosféry, dá sa povedať, že včera sa malo uskutočniť nejaké stretnutie koaličných lídrov, ktoré sa neudialo v rámci tej vyostrenej situácie. Vy z tohto máte pocit, že koalícia je schopná pokračovať ďalej a že SAS nie je jednou nohou na odchode? Nebudem špekulovať. Dobre, čakáme na oznámenie budúci týždeň, keď SAS avizovala ale nejaké kroky. Vy si máte pocit, že koalícia prežije budúci týždeň? Nebudem špekulovať. Vy by ste boli rád, ak by áno, lebo Boris Kollár hovoril, že menšinová vláda nie je to, čo by ste podporovali. My sme vo vláde kvôli tomu, že presadzujeme náš program. Máme dve možnosti. Buď bude slovenská politická scéna súbojom ľudí, ktorí často ostrejšie formulujú svoje názory, no ale potom sa budeme iba vybíjať v sporoch. Ja si myslím, že sú takí traja politici, ktorí zbytočne exponujú veci a tým pádom tá politická scéna neslúži na to, na čo má, aby plnila nejaký program v prospech ľudí. A to je pán Fico, pán Sulík a pán Matovič. Nie je správne takýmto spôsobom radikalizovať slovník v politike, pretože to potom nefunguje a nikomu to nepomáha. To je môj názor. A my budeme do vlády dovtedy, kým veci, ktoré reálne pomáhajú ľuďom a ktoré boli v našom programe aj v programe vlády, budú prechádzať. Ako vidíte aj dnes,
prešiel ďalší návrh, ktorý je dobrý, ktorý pomôže zamestnancom zariadení sociálnych služieb, ale nielen zamestnancom, aj tým zriadovateľom, aby mohli ľuďom poskytovať sociálne služby. Čiže áno, pokiaľ takéto veci prechádzajú, pokiaľ prejde pomoc rodinám tak, ako prešla, tak má zmysel pokračovať v tejto vláde. Má to pán premiér pevne v rukách, prípadne mal by urobiť poriadky s pánom Matovičom? To sa musíte opýtať pána premiéra. Vy si čo myslíte? Nie som vo vláde na to, aby som komentoval svojich kolegov, som vo vláde na to, aby sme presadzovali náš program. A pokiaľ budú prechádzať také veci, ako prešla dnes, tak vidím svoj zmysel, aby som v tejto vláde fungoval. Ako sa dá vlastne táto situácia podľa vás riešiť? Tak bielými figurkami určite ťaha pán premiér. On musí navrhnúť riešenie. A robí dosť? Ťaha tými figurkami on? Povedal by som, že tým, že som povedal, že má biele figurky, znamená, že on musí začať ťahať. Pretože biely je na ťahu, biely otvára partiu. Takže myslím si, že na ťahu je pán premiér. Uh-huh. Mal by niekoho z nich odvolať? To sa musíte opýtať pána premiéra. No vy hovoríte, že on je na ťahu, to znamená, uh-huh, že ako by mal ťahať podľa vás? Mal by ťahať tak, aby tí, ktorí s ním spolupracujú vo vláde, boli ochotní pokračovať aj ďalej, ale to, že ako potiahne, to si musí premyslieť pán premiér. Pán Kolár povedal, že chce predkladať návrh na zmenu ústavného zákona v auguste. Mm-hmm. Toto je podľa vás riešenie? Je to signál, že táto vláda sa môže... Nie. Oddelte dve veci. Všimol som si, že asi z takej skratky mediálnej, keď niektorí hovorili o tomto postoji pána Kolára, tak urobili, spojili dve veci dokopy. Máme dve veci. Ústavný súd povedal, že ak chce niekedy v budúcnosti parlament skrátiť volebné obdobie, to znamená vypísať predčasné voľby, tak predtým treba zmeniť ústavu. Pán Kolár hovoril o tej zmene ústavy. Samozrejme, dohoda o predčasných voľbách je vždy dohodou 90 poslancov v parlamente. To je druhá vec, to je druhý krok. A ešte jedna vec, ako vyzerala tá debata o nemocniciach a ako sa vôbec skončila? Debata o nemocniciach bola vecná. Určite sa k tomu vyjadrí pán minister zdravotníctva. To, prečo rokovanie bolo prerušené, je žiadosť niektorých kolegov vo vláde ešte o nejaké prepočty v jednotlivých tých kalkuláciách. Nespozoroval som tam ja nejakú akože zásadnú vec. Skôr si myslím, že je to o tom, aby ešte pán minister zdravotníctva zodpovedal na niektoré technické otázky alebo otázky v prepočtoch na metre štvorcové tých nemocníc a tak ďalej. No stíha sa to, lebo tam uteká dosť dôležitý čas? No to sa určite stíha, pretože toto je naozaj, ja to vnímam, že je to technická vec. A váš názor k tejto téme je aký k tým nemocníc? Vyjadrím sa potom, keď to bude definitívne schválené, ale nechcem sa vyjadrovať teraz. Vyjadríme sa potom, keď to bude definitívne schválené. Možno tam ešte bude nejaká drobná technická zmena, aby sme vedeli úplne presne, k čomu sa vyjadrujeme, ale zobral si to na starosti pán minister zdravotníctva a pán premiér, takže budeme to potom komentovať. Možno posledná vec, minimálna mzda, jej výška bude aká? Minimálna mzda, viete, že je to tak, že do 15. júla sa musia dohodnúť sociálni partneri. Pokiaľ sa nedohodnú, platí 57% minimálnej mzdy z konca minulého roka. Alebo ešte ja ako minister práce, sociálnych vecí a rodiny môžem predložiť na vládu iný návrh. Počkám si, či sa dohodnú a potom vás budem informovať. A dohodnú sa? To vám neviem povedať. Je to zatiaľ na rokovaní zamestnávateľov a odborárov. Môžem pekný ešte... deň. Pán Krajniak, Jaburková, Noviny plus TV. Chcela som sa opýtať, že vzhľadom na tie informácie o tom, že nie úplne dostatočne a v dostatočnej rýchlosti čerpame eurofondy, či nebola chyba, že sa vtedy nepresunuli k vám na pandemickú pomoc? Samozrejme, že to bola veľká chyba, veď viete, že som to v tom čase presadzoval a teraz musíme naháňať, aby sme tie eurofondy minuli. Čiže bola to chyba, veď aj som to navrhoval pred rokom a pol, ale obávam sa, že už je to nevratná cesta, už sa k tomu vrátiť nedá. Či a to bude zodpovednosť, keď sme sa vtedy ministrov, ktorí nechceli pustiť tie peniaze, pýtali, že či ich teda vyčerpajú, v svetosvete sa tvárili, že áno, a aj pani Remišová, takže koho to bude zodpovednosť, ak tie peniaze nevyčerpáme, aby ste museli platiť z vlastného rezortu niektoré tie dávky? Tak asi nie je moja, to je poprvé.
ale nechcem byť sketa a teraz ukazovať prstom na kolegov vo vláde. Mňa len mrzí, že tie peniaze, ktoré sme vedeli použiť na, jednak na pandemickú pomoc a jednak aj na vlastne ochranu pracovných miest, sme mohli v zvýšenej miere použiť z eurofondov než zo štátneho rozpočtu. Mrzí ma, že sa to vtedy neudialo. Myslím si, že som si svoju povinnosť aj, povedal, jednak splnil, ale myslím si, že náš rezort a kolegovia na rezorte preukázali dostatočnú kompetentnosť na to, aby vedeli odhadnúť, ako sa situácia bude vyvíjať. Ešte stále nepovažujem tú situáciu za stratenú. Poviem vám, čo presadzujem a čo si myslím, že je reálne. A včera som o tom telefonoval s pani ministerkou a podpredsedničkou vlády Remišovou. Považujem za reálne, aby sme pomohli mestám, obciam, ale aj neštátnym zriaďovateľom zariadení sociálnych služieb a škôl a prípadne aj ďalším prevádzkovateľom budov, ktoré sa prevádzkujú vo verejnom záujme, aby sme tie neminuté eurofondy presunuli do SIHu a SIH by kofinancoval všetky projekty, ktoré by slúžili na zníženie energetickej náročnosti. Čiže takýmto spôsobom, ani by som nepovedal, že znúdzecnosť, ale keď už túto možnosť máme, že máme ešte nevyčerpané miliardy eurofondov, tak čo najviac z toho použijeme na to, aby sme uľahčili tým prevádzkovateľom zariadení sociálnych služieb a škôl, ktorí môžu urobiť nejaký projekt a znížiť energetickú náročnosť. Či je to zateplovanie, či je to nové zdroje tepla lacnejšie, akékoľvek ďalšie veci, ktoré sa budú dať urobiť. Pán minister, ešte otázka ohľadom tých 500, toho príspevku v hodnote 500 eur. Máte náhodou vy informáciu, či sa to bude týkať aj pracovníkov v kultúre, myslím aj umeleckých zamestnancov? To neviem. Ja som avizoval aj s pánovi premiérovi, aj pánovi ministrovi financií, že určite pri tom rokovaní, kde sa bude hovoriť o zvyšovaní platov, ktoré podporujem, to znamená zvyšovanie tabulkových platov, tak povediac, štátnych a verejných zamestnancov musia byť zohľadnení aj zamestnanci zariadení sociálnych služieb. Túto informáciu vedia. Aký typ ďalších prípadných zamestnancov alebo pracovníkov z iných rezortov sa to má týkať, tú informáciu nemám. Zároveň ale na túto otázku zatiaľ mi nevedel odpovedať ani úrad vlády, ani ministerstvo financií, ani ministerstvo kultúry. S tým, že vlastne ešte detaily tohoto návrhu alebo nejaká písomná podoba nebola predložená. Pripadá vám to ako štandardný postup? My začíname dnes kolektívne vyjednávanie. Každý takýto návrh musí byť vo vyjednávaní so zástupcami odborov pripravený tak, aby s ním mohli súhlasiť obe strany toho rokovacieho stola. Čiže vnímam to ako štartovací návrh na vyjednávanie, o ktorom sa dá ďalej rokovať. Vy by ste tých 500, ten 500-eurový príspevok pre tých zamestnancov v kultúre podporili? Tak, neviem vám teraz povedať, lebo neviem, koho presne máte na mysli, koho všetko by sa to malo týkať. Napríklad v Slovenskom národnom divadle, ale aj v Slovenskej filharmonii sú to jediné dve inštitúcie, ktoré sú vyňaté aj z valorizácie každoročnej. Určite sa obráte na pani ministerku kultúry a vyjadrí sa vám k tomu. Mojím záujmom je, ktorý jasne artikulujem, je, že určite nepodporím ten celkový návrh na valorizáciu platov, ak by sa netýkal aj zamestnancov zariadení sociálnych služieb, ktorí nie sú verejnými zamestnancami alebo zamestnancami vo verejnej službe. Ale zrejme asi si uvedomíte, že každého občana sa dotýka tá inflácia. Uvedomujem, ale to, čo môžem urobiť a to, čo musím urobiť, aj je mojou povinnosťou ako ministra práce, sociálnych vecí a rodiny, postarať sa o zamestnancov a ľudí, ktorí pracujú v našom rezorte. A to robím. Riešite tie vzťahy, keď Saska povedala, že si berie čas na to, aby si rozmyslela, čo bude v sobotu, bola tlačovka, ktorá tie vzťahy teda nejako nezblížila, tak mali ste nejaké k tomu stretnutie? Alebo viete, myslím si, že keď sa opýtate pána predsedu Kolára, určite sa vám kompetentne vyjadria, svoj názor na koaličné vzťahy vám povie. Pre mňa ako člena vlády a podpredsedu Smerodina je podstatné, že aj dnes vláda schválila ďalšiu pomoc ľuďom, konkrétne zamestnancom zariadení sociálnych služieb. Pokiaľ bude vláda plniť svoj program a pomáhať ľuďom a schvaľovať takéto dobré návrhy, pre mňa má zmysel, aby som bol členom tejto vlády. Ďakujem vám pekne, pekný deň. Pekný deň.